Krásu nezastavíš. Na novú voľbu kráľovnej krásy čaká 12 najkrajších. Lea Schindlerová, Lenka Kramolišová, Ivana Žáková, Eva Martinková, Diana Hágerová, Simona Silošová, Vladimíra Borguľová, Denisa Mendrejová, Katarína Slamková, Jasmina Alagičová, Silvia Kryžanová, Marcela Ševčíková. 29. marca spoznáme novú Miss Universe Slovenskej republiky 2009. Iba na jednotke. Na víťazku čaká exkluzívny Mercedes-Benz GLK. Hlasujte a vyhrajte luxusný zájazd do Kalábrie od cestovnej kancelárie Satur. Generálni partneri Mercedes-Benz, Oxys Capital a Diamonds International Corporation. Hlavní partneri Mary Kay, Danube Arena a CK Satur. Mediálni partneri